Anglická škola ponúkla kurzy angličtiny Kellenovou metódou ako prvá na Slovensku a v Čechách v roku 2004. Odučili sme vyše 25 000 hodín Kellenovej metódy. Kellenová metóda má 4 základné princípy. Rýchlosť hovoreného slova, opakovanie, oprava výslovnosti a urgencia. Je založená na otázkach a odpovediach medzi učiteľom a študentom. Nesprávny spôsob je, keď lektor spomaľuje výučbu, nesprávne vyslovuje a používa zbytočne veľa slovenčiny na hodinách. January, everybody. January. Január. February. So, tell me the names of the months of the year, please. Tell me the names of the months of the year, please. The names of the months the months of the year ešte raz, of the year are January, February. Naproti tomu dynamika, akcie, rýchlosť hovoreného slova, oprava výslovnosti, opakovanie, urgencia, efektivita. To je Kellenová metóda v anglickej škole. Below your nose. Below your nose. Your nose. Excellent. So where is the ceiling? The ceilings. Above. Our heads. So are my feet above the table? No, your feet aren't above the table, but there, below the table. The table. Very good. Okay, last, everybody. Last. Posledný. Next. Ďalší. So this month is June. Tento mesiac je jún. Last month was May. Minulý mesiac bol máj. And next month will be July. Budúci mesiac bude júl. Rovnakým spôsobom učíme úplných začiatočníkov až veľmi pokročilých študentov. A preto s nami už nebudete musieť začínať znova.